Je tu ďalší diel série Randolo Quiz. Mám 5 životov, 16 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Musí to byť 2, to je 2 na 3, 2 na 5, 2 na 6 a 1 na 3. 2 na 6 a 1 na 3. 3 tam mám. Mám 2 na 3. Takže ešte treba na tretiu a to je mala byť osmička. A to také to ani nie je. Asi som to zle počítal. 8 x 2 je 16, x 2 je 32, x 2 je 64. 64 x 3. Mám tu 3, 16, 4. No. Koľko má jeden kruh? 7, 9, 12, 20. 4, 8, 11, 13 a 7 je 20. 11, 13, 7 by to mala byť. Sedem, štrnásť, 21, 28, 35, 115. V krvnej skupine objavili Jansky. Aladdin, orientálny svet. Tofu, sojové buľoby, romet, gungnir, aides, 28 bodov, to bolo pekné, Brno, to isté nie, je tu 3, na tretiu a dve na tretiu. Trojku. Dve trojky, to je 9, a krát 2 je 18. Písne kosmické Jan Neruda. Česká republika Havel. R.U.R. Mini 1945 Faraón panovník vysokofrekvenčné pásmo. Neviem, či to nebolo toto. 3 až 30, alebo 30 až 300. 30 až 300. To je asi tá chyba. 3 až 30. Mne sa to hneď nezdalo. 3 až 30 MHz. Tak tu majú riešitelia chybu. Jedna z mála chyb. 3 až 30. Najväčšie číslo. Keď presunieme dve, dostanem 4 jednotky. 1, 2, 3, 4. Také tu nemám. 9, nie. 7 a 3 jednotky. No je z toho to urobiť, z tohto 7. No, to by šlo. Smerom nahor 9, 10, 12, všetko sčítať 7, 9, 10. Istanbul nebol, Petrohrad, to je v Rusku. 4x5 je 20.
dokopy 8, 10, 14, 18, 26, 35. 21 plus 14 je 35. John Lennon, Beatles, robotnica, šeska, to asi 9, diera, farba, to sú 2, 3, 4, 5, 6, 7, že by len 8. Mašlička 6 je zle, veľký výbežok 5, zlý počet, zostáva nám 1, 2, 3, dvojka, fuč, zlý počet, zostáva 1, 3, tu je veľký výbežok 3, fin. Obijem kocky o 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Beneš. Hana alebo Jana. Hana alebo Jana. Hana. Nepatrí Norčina. Tak in 10 krát. 20 krát. 20 krát. Pomaranč rok. ...2019 Hamilton. Hlička McDonova. Patrí medzi vianočné odlievanie olova. Bavžinec Radílek. Praha. Homo sapiens, človek rozumný. Fúziky satinsky, Taj Mahal India, iluzionista, žiaľivý manžel Turek, 40 tisíc asi, 75, Nagano 98, Babel Horvínek Manička. Ktorý obrazok je rovnaký. Chýba gulička, takže jednotka fuč. Dvojka fuč. Štvorka fuč. Zostáva 3, 5, 6. 3, 5, 6. To chýba ten chvost, zostáva 5, 6. Čím sa líšia? Malý oblok 5. Kriket.
da Bambus, Kosovo 2008. To už pomerne dávno. Druhé mocniny 36. Dvakrát toľko bodov. 30 úloh. Letisko, že je New York. Dáme vymeniť otázku. Machu Picchu v Peru. Grécky bod v podsvetí Hades. Liška Přemyslovna. Myslím, že to bol Ján Luxemburský. Dobre. 30 úlohách, dvakrát toľko bodov. Bába, skok do výšky. Tábor, Juhočeský. Dva, čtyři, šest, čiže tri. Panamský prieplav, 14. Rozdiely, oči rovnaké, jazyk, jeden. Chvost 2, toto 3, farba vyzerá, že je v poriadku, našiel som iba 3, také tu ani nie sú, 1, 2, 3, a čo ešte iné, farba tohoto 4, 5, uši sú v poriadku, oči, je to nie troška pri kraji, je to tak 5. A to akurát, kde som mohol získať život. No to som si nevybral dobrú. Dal by som asi, že akým mi hodil do stroja, nie. Zítra to roztočíme, drahoušku. Zítra to roztočíme. Trošku. Anta Stašek, Ivan Olbrach, neviem. Háčik. Vzadu alebo vpredu. Niečo z tých dvoch. Jezdné vojny. Lukas. Žíp, medveď, joj, Čech, jasné, toto bola blbá chyba, keď to dám dokopy, a toto, treba to ešte otočiť, otočený štvorec, trojka. 2 životy. Brazília. Ačko. Zne olympijské hry 2016, no malo by to byť asi USA. Aké disciplíny získala Česká republika medailu? Možno, že snowboarding, American Idol, Katy Perry. Mám taký pocit, nie. Je to Kelly Clarkson. Kelly Clarkson. Posledný život. Škriatka Grinča. Jim Carrey.
SDE. Clarkson Lira 50. Utočíme ho taký 135. Takto a nadol F-ko. 5 a 4 je 9, 3 na 2 je 9. Traja veteráni, Oldřich Lipský, India, Nové Dili, Alexander Chvíľa, to by som dal. Táto rybička z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie. Jedna, nie, že by dve. Dve to vyzerá byť. Tak toto štítujeme, 8 a 6, 5, 3, 8, 8. Chemickými procesmi v živých organizmoch, Čechomor, Lenka Dusilová. Asi Hana. Červen, srpen, záži, žijem. O 1, o 8, 27, tretia mocnina, 3 na 3, 4 na 3, 5 na 3, 125, 225, 233. M-ko je tisícka, fiktívna vlajka, že by toto F-ko, ale dáme nápovedu, brutál, no, 96 by som asi dal, 3 roky po vzniku, 96, brutálne. Zakarpatská oblasť Ukrajina. Štyri, mínus jedna, sedem, mínus tri, deväť, mínus štyri je päť. Colorado, Beron, mal byť stredočeský. No, 3 oriešky, 73 by som dal, áno, 73. Labradorské more, medzi Kanadou a Grónskom. Vynásobiť a vydeliť, až vlastne vydeliť dvomi, to je 9. 13. No, dúfam, že sa nejako dostanem k tomu životu. Blanka Matrangi. No, tu robím často chybu. Jeden veľký. Ideme na taký štvorkový, trojkový. 1, 2, 3. A trojkový aj je tu 4. Na dvojkový 5, 6, 7. 8, 9, 10 a opačne je iba 1, 11, 12 a 3 je 15 a 5 je 20 a 7 je 27.
India, Anglicko, litium, li. Ťažká. Prázdniny sú dole. To je dobré, júl, august. Chlorid sodný, NaCl. Volejbal odbiena. Spojené národy. 2001 by som dal. 2001. Brutálne 96. A ešte toto. Stredné. Arnest Blažej. Jozef Brám. Aby to bola mocnina 25, 7, 14 a 11 je 25. Tak. A teraz sa blížia dodujúce. Uvidíme, koľko to toho bude. Stredná. Gregor nebol. Roger Moore, Evan Man Gregor. Norad. Protizdušná obrana. Barbary, cudzinci nerímskeho pôvodu. Dobre. Na poslednú chvíľu som sa zachránil. Rímsky cisár Augustus. Takže nie je tam čo. Nie je tam 473. Ani štvorka, ani sedmička, ani trojka. Nejaký papier si musím nájsť. Najlepšie čistý. Takže nie, 473. Jednočí sa správne na špatnom mieste. Na správnom. Štvorka tam nebude, to je jasné. 473. Takže dvojka tam bude, ale nebude na konci. Správne, dvojka na konci. Koľko tu máme takých, kde je dvojka na konci? 6, 8, 2 alebo 8, 6, 2. Dve čísla sú správne, ale na špatných miestach. Takže osmička nemôže byť prvá. 6, 8, 2. Najdlhšia rieka Amazonka. Toto máme zimu, prosinec, leden, únor, Soul, Južná Korea, násobíme tu 8, Olomoucký C-čko, čože Olomoucký D-čko. Troška vyššie. Takže jeden, dva, takto, takto, takže dva trojvalníky by mal byť peťka. Aj to je zle. Štvorka. Ja, oni nie sú rovnaké, som si myslel, že to je rovnaké, ale aj tak, prečo to bude takto. Tento v kontúru oproti na uhlopriečke. Tento nie je na uhlopriečke. Prečo to je takto? Jedna dáta. Takže by sa tento posunul o jedno. Nie, že ten tam aj bol, však kde boli, tam aj sú. Jasné, to je úplne primitívne. Dva životy za takú krátku chvíľu. Škandinávie nie je Belgicko. Bude to trojuholník. Otočený takto.
bude tam niečo červené. To tiež jedine 6. Very Voskovec. Dobre, tak životy chcem teraz získať späť. Stredná, to by šlo maj. Karolínek Macha. Najväčším dažďový prales Južná Amerika. Pokémony Japonsko. Dobre. Alabama. Alabama. Montgomery. Alabama, Montgomery. Pliška hneral Bartoška. Alabama, Montgomery. OSN 2001. Brutal Aslan 96 do Nemecka. Impresionizmus. Kriket, to už bolo aj dnes. Smiešané bojové umenia. Arazim. Tepfer. Miokar, srdečný sval. Kontinent je Arktida. Máza. Dal by som východnú. Západnú. Takže uši 1, farba 2, úsmev 3, otočenie 4, výška 5. Ešte 5. Akú časť amazonsky? Niečo cez polovicu. Ešte 4. Sova. Dobre, 5 nie, 6 nie, to sú zesené, ani 4 nie. Zostáva jednotka dvojka, uši sú zlé, takže dvojka. Oheň, požiar. Neviem, z jakého dôvodu má 4 zuby. Živnostenský podnikateľ. Majonéza, vajcia a mlieko. Vajcia a olej. Vajcia a olej dám asi. Vajcia a olej, majonéza. Najdlhšie nohy má žirafa. Španielsko, Madrid. Čína nesosedí s Uzbekistanom. V Karibiku nie je Zanzibar. Monokultúre smek. Že by priemer 3. Aj nás sú 4, potrebujem osmičku do 12. Rezno Regensburg. Dobre, spokojnosť.